Chudáci vymýšľajú, mal by som byť za mrežami. Od 3 do 10 pýtajú vládni šarlatáni, čo sa vozia ožratí a zabíjajú deti. Tak ja si budem fajčiť, čo chcem, keď mi chutí. Mám rád tvrdé kamene, oranžové blizny. Neskúšaj ma zapáliť, som prísny jak fízli. Šišky mám rád veľké, chlpaté jak grizzly. Časy, kedy kanabis bol tabu, proste zmizli. Tak jaká brána tvrdým drogám, úplne mimo slogan. Je to na tebe, či povieš áno hentým hovnám. Pozeraj dopredu, ne naspäť, fajči sa to všade, tak si zasvieť. Keď nedovidíš na 2 metre pred seba do piče, ani nevieš, jak to vyzerá, chceš ma súdiť. Skús ma zastaviť, keď idem huliť, skús ma zmeniť. Nemá šancu, môžeš peniť a možno raz prídeš na to, že kanabis není vecou, vďaka ktorej by som mal skončiť vo väzení. Nikto sa ma nepýtal, či súhlasím s tým obmedzením. Ani ja sa nepýtam, jak to bude s povolením. Ale verím, že treba byť otvorený. Otvoreným ľuďom venujem túto skladbu o hulení. Pozri na mňa, štorím, aj tak nejsom nemý. Mne to voní, aj bez povolení. A ak sa ti to nepáči, buď ticho, nerob scény. Nasávaj ten dym, či už je to ciga, fajka alebo bongo. Nikdy nedofajčíme, kým není bytlík prázdny. Chalani, vy ste blázni. Nasávaj ten dym, či už je to ciga, fajka alebo bongo. Nikdy nedofajčíme, kým není bytlík prázdny. Chalani, vy ste blázni. Poviem to rovno, nechcem chodiť okolo horúcej kaše, ľúbim jointy. A už som zrezal nejaké fľaše, možno nejsom svätý otec, no